zbraňou pochádzajúce z japonskej Okinawy. V nasledujúcich chvíľach vám 5 majstrov z Ruska predvedie toto tradičné umenie vo forme kata. Kata Shirotaro no Ekutu je kata s lodným veslom. Veslo sa líši od palice tým, že je s ním možné spôsobiť aj rezné rany. Túto katu vám predvedie majster Sergej Šatonov. Tento šampión sa zúčastnil majstrovstiev sveta v Okinave v roku 2009 a je tiež majstrom medzinárodného šampionátu vo Fužene. Provincia Fužen sa nachádza v Číne a dá sa považovať za kolísku bojového umenia, ktoré sa neskôr rozšírilo na Okinavu, kde sa zdokonalilo na to, čo poznáme ako okinavské karate a kobudo. Kata Chatan Yara no Sai v podaní Alexandra Misina. Tento majster bol takisto účastníkom medzinárodných majstrovstiev sveta na Okinave. Ďalej to bude Kata Suzin non Ku v podaní Romana Gruzinova. Kata Basai nám predvedie majster sveta a majster Európy Dimitrij Kovarov. Katu Uechi Ryusen San v prevedení Romana Miročenka. Majster Majstrovoj pozýva všetkých na svoj exkluzívny tréning, ktorý sa uskutoční v nedeľu 16. októbra od 11. do 16. hodiny v telocvični na Branovskej 4 v Bratislave. Bližšie informácie dostanete v aule. Všetci ste vítaní. Kobudo. Yeah!